26 striel smerom na bránu Sutiesky, z toho 11 do priestoru troch žrdí. Napriek tomu Eška Slovan v úvodnom zápase prvého predkola Ligy majstrov iba remizoval so Sutieskou Nikšič 1-1. Zápas, myslím si, že mohol byť rozhodnutý už dávno. Vôbec to nemuselo dojsť do takýchto následkov, že dostaneme gól v poslednej sekunde. Takže môžeme si za to sami a máme čo napravovať v tej odvete. Prvá minúta, neviem, 50. sekunda, mali 100% šancu, keď by tam dali gól, možno by bolo 3-4, ak ste povedali. Ale my sme vedeli, že bude oni hrať defenzívny futbal a poďme tam a vyhráme. Ja nevidím problém u tom. Taký je futbol, mali sme dnes takých výborných 5-6 šancí, nedali sme gól. Dostali sme taký gól v poslednej minúte. Toto je futbol. Glavu hore, sa nie je nový zápas, pripraví sa, kto neverí, neka nejde u Černú Goru, i to je všetko. Dominik Greif inkasoval nechytateľný gól doslova v záverečnej sekunde nadstaveného času, po tom, čo predviedol dva famózne zákroky, takže Slova sa mu po zápase hľadali naozaj ťažko. Tak je to frustrujúce, samozrejme, určite to vidí každý na mne, čiže ja som veľmi nahnevaný, pretože naozaj celý rok čakáme na toto a proste nerozumiem naozaj proste tomu, prečo nedokážeme jednoducho dohrať ten zápas, prečo musíme vymýšľať ešte nejaké kolmice a proste niečo naozaj. Proste bola posledná minúta, oni nás nenapádali, mohli sme si to dohrať proste vzadu v kľude a hovoriť o tom, že mohli sme vyhrať viac, tak to hovoríme o tom, že musíme ísť tam pod tlakom a zvíťaziť, čiže úplne iné to mohlo byť. Mal mnoho času ten hráč, čiže mal času to nachystať, trafil to pekne a proste takto sa nedohrávajú tieto zápasy európske. My si to môžeme proste 10-krát prihrať vzadu medzi sebou a je koniec zápasu a neviem, čo vymýšľame stále, takže sami sme si to dnes pokazili, takže ako som povedal, máme čo napravať. Až som neveril ja naozaj v niektorých momentoch, čo sme dokázali dnes zahodiť, takže snáď už sa to nebude opakovať. Sklamanie z nevyužitých šancí, no zároveň veľké odhodlanie napraviť to o týždeň v Čiernej Hore. To je hlavné posolstvo po zápase. Musíme ísť tam confident, tak. Musíme nastúpiť, myslím, že dneska sme hrali dobre, ale rezultát nie je tak dobrý, ale ako som povedal, nevadí. Toto je Európa, ešte jeden zápas, zle nehráš, zle nevyhráš, na druhý zápas vyhráš, ako minulý rok, keď je Tottenham domu prohrával, išiel je tam do Ajaxa, vyhrali, išiel v finále. To takto musíme rozmýšľať i my, kto neverí u Černú Goru, da nevyhráme, lepšie da nejde na letadlo.